Tak. Ryba. Čo očakávaš od tohto večera? Od tohto večera očakám, že prerazím nejakú pánickú blánu. Ale to nebudeš robiť jak... A tu budeš stať ako ruko. Hoši, už treba všetko zmierať. Čo dobre? Že neskoro. Ale čo s mierou? Kámo, by si sa divil. Čomu? Rybka, pozeráš porno doma? Pozráš porno, to bude tak diať ďalej. Ja mám doma akvarko. No, už nemám. A jaké akvarko? Počkajte, nechajte ma, tak všetci do mňa húčite, veď ja počujem 7 hlasov naraz. Ja mám to iba 5. 7? Nás? Nás? Ja neviem. Taká nás. Čo ty tu kameruješ? Počkaj. Rybka, čo máš v hlave? Mozog. No. A na čo ti je? Ty kokot, ja by som mohol, ja neviem. Čo nevieš? Počkajte! Ja my čakáme za nás. Poď. Čím okrát si daj dolu, sa ti lepšie zrať. Tak. Fakt, si už vidím, jak Spiderman. Daj si taký kokot. Vidím, jak Spiderman. Spiderman! Pritáva, že čaute si Spiderman. Sa neviem, že za kokota nie. Počúvaj, ty vyzeráš ako ten Mišek Stewart, listo do krča. Dobre. Pridávam piču, hej. Rybka, poď, máš posunú šancu, poď. Posledné do ruky. Jebem. Rybka, Rybka. Hej, babi, tento chalán po vás ide. Určite. Povedzte mu, babi, prosím vás, ahoj. Vyzvaň. Jedno ahoj kolegovi. Ani to. Tak ne. Veď on zase nezaspí. Povedzte mu aspoň ahoj. Sa smej? Smej sa? Ja neviem. Zasmej sa. Ryba, zasmej sa? Ja sa nie. Čo? Čo si mám natvičiť? Prídeš tam, platíš si a povieš čaute, babi. Jednoduchá vec. Ja? Čo robíš? Aspoň ti jednu. Počkej chvíľu. Ale čo keď hodinu? Poďte už preč. Sorry, babi, ale to je taký internet. Čo som? Technický tip. Technický tip. A viete čo, jebem, na to, nejdem ku žiadnu listu. Tak by som ešte vyhľal na meko. Čo dáva, ako to máš? Dobré, a ja. Ako bolo sa pýtať? To máš dobré? To máš dobré. A máš to po papuli? Čo si tak? Aj, bože. Jaký džus? Tebe to isto zlepšil zrak tam. Tam ho má, Pítel ho má. Kto ho má? Pítel. Kto je? Ja neviem, Patrik. Patrik? Ja neviem, Páťo. Poď, Ryba, poď si to vyskúšať, aspoň. Tak Páťo alebo Patrik? Ryba, poď si to vyskúšať. Čo už máš džus? Hýbaj, znamená si tam sadneš, my tu budeme tuto. A povieš, čo